Krásne si povedal, že ten taký, že v čom si ty iný a lepší ako ostatní. No môže to byť úsmev. Môže to byť to, že si zelený. Hej, môže to byť to, že si čokoláda a že si fialový. Jo? Môže to byť to, že si e-shop s potravinami a že si fialový. Hej? A proste takéto malé veci fungujú v marketingu preto, lebo ľudia sú nejednoduché stvorenia, ale ľudia nemajú čas na tvoje komplikované veci. Oni chcú vidieť jednoduchý signál, zelenú farbu, fialovú farbu nejakého e-shopu a tak ďalej a tak ďalej. A vedia, že aha, toto je on, toto je ten s tým super úsmevom, toto je ten s tou charizmou alebo s nejakým ďalším faktorom X a spoznajú podľa toho, signalizuje im to do mozgu. Hej, toto je celá marketingová disciplína branding, to je o takých signáloch, ktoré značky vysielajú na publikum ľudí.